Ahojte. Je obdobie maturít a my sme si tiež pripravili do bratislavských ulic takú našu malú maturitu, kde máme predmety ako literatúra, biológia, dejepis, noska a geografia. A ja sama som zmaturovala pred rokom, našťastie úspešne, tak som zvedavá, ako to pôjde našim odvážlivcom. Dneska máme tému maturita. Už si zmaturovala? Áno, zmaturovala. Výborné. Takže máme 5 tém a môžeš si jednu vybrať, alebo kľudne viac. Máme nosku, geografiu, biológiu, dejepis a slovenčinu, takže si môžeš jednu vybrať a potom si vybereš jednu otázku a skúsiš, či si ešte nezabudol od matúry teda. Kľudne si ber otázku, potom nám prečítaj a skús odpovedať. No, tak ja si vyberiem tú biológiu asi. Tak kľudne si vyžrebuj jednu otázku, uvidíme, či máš šťastie. Čo je to ATP? To je adenozín trifosfát. Vynikajúce, super. Kto je autorom diela Morho? Ježiši Kriste. Takže kto je autorom diela Morho? Chalúbka. Výborné. Chalúbka? Áno, výborné. To bol Jozef Tiso, no tak to bol prezident Slovenskej republiky počas slovenského štátu, áno, v 38. alebo 39. 39. Určite 30, no dobre. Z hľadiska postavenia a spôsoby tvorby hlavy štátu delíme formy vlády na... to si už nepamätám. To nebudem typovať radšej. Som nevedela, že to bude iba literatúra. Myslím, že tam bude aj gramatika, lebo to je to, čo viem. Ako sa volá Andrej Sladkovič vlastným menom? Fú, tak to neviem. O čom rozpráva román Na západe nič nové? Dobre, nevadí. Nejaký Andrej, ale iný, hej. Áno. Ale nespomeniem si asi. Asi o povojnovom období. Bolo to po vojne. A rozpráva o tom, ako sa po vojne nič nezmenilo. To je ja všetko, čo k tomu viem povedať. Ako vzniká príliv a odliv vplyvom mesiaca? Výborné. Čo je to nežná revolúcia? To by som mala vedieť. Nebolo to tá revolúcia, ktorá sa stala v 1968 roku? Tuto, niekde na Česku. Roky skoro si netrafila, ale áno, stala sa tu niekde. A tebe čo bolo pre ňu typické? Typické bolo, že nebola krvavá, že nebolo tam krv vlastne žiadne. Hej, výborne. Čo je to nežná revolúcia, akože fakt? No? To tam, kde naši rodičia štrngali s kľúčikmi, že v roku 89. No, výborne, si sa bál, že si to zabudol. OK, 89. 89? To je rok moja narodenia, a to by som mala vedieť. Dobre. Napísal román Živý bič, to bol Milo Urban, myslím. Počkaj, tam sú dve? Tak už keď si dve vyťahla, to je 8, musíš na Kto obidve. je autorom diela Marina? To je Andrej Sladkovič. Výborné. To viem aj zarecitovat. Zarecituj. Ja sladké túžby po kráse, spievam peknotou nadšený a tak ďalej a tak ďalej. Aké máme na Slovensku úmoria, teda do akých morí sa vlievajú slovenské rieky? No, aké more je v Bulharsku? No tak akože ja by som povedala, že slovenské rieky idú do takého, že sa začína na Č, do Čierneho. Není to blondína, čo? Dobre, takže toto máme zodpovedané, hej? Ďakujem všetkým, hlavne mojim rodičom za to, že ma porodili a stvorili.